Po úspechu s 2 minulými dielmi, kde sme sa napríklad dozvedeli, na čo je táto vecička na kabloch alebo dierka v lietadlových oknách, dnes sa spolu pozrieme na ďalších 5 vecí, ktoré neviete na čo slúžia. Len tak mimochodom, určite nezabudni dať like na toto video, aby sme sa dostali cez magickú hranicu 3000 lajkov. No teraz sa už poďme pozrieť na 5 vecí, ktoré neviete na čo slúžia. A začneme vážne z ostra a rovno sa pozrieme na to, prečo majú slúchadkové jacky tieto krúžky. Možno ste si už niekedy všimli, že rôzne slúchadka majú rôzne počty týchto krúžkov a tieto kruhy znázorňujú, ako prehrávajú slúchadka zvuky. Jeden krúžok znamená monoprehrávanie, 2 krúžky sú pre stereo, 3 krúžky sú určené pre stereo a navyše aj mikrofón, no a 4 krúžky sú pre stereo prehrávanie a navyše aj stereo mikrofón. Určite ste už držali, alebo aspoň cez blížiace sa sviatky budete držať nejakú fľašku od vína, po prípade šampanského. No keď ju budete mať v rukách, určite si všimnite, že na dne je hrbolček, no nemusíte sa báť. Nie je to tam preto, aby výrobca ušetril, ale takýto dizajn fliaš sa používa už mnoho 10 ročí. A kedysi, ešte keď nebol priemysel tak rozvinutý, bolo veľmi ťažké pre sklárov urobiť fľaše s perfektne rovným dnom, aby fľaška stála na mieste. A tak sa rozhodli do nich robiť takýto kopček, ktorý napríklad pri šampanskom slúži aj na vyrovnávanie tlaku, pretože bez neho by fľaška mohla pod tlakom vybuchnúť. Lietadlá sú veľmi záhadné stroje, ktorým často nerozumieme, no určite ste si všimli, že veľa lietadiel má na svojich krídlach takéto zvláštne výčňalky a možno ste nevedeli na čo slúžia a ich účel je pomerne jednoduchý, pretože práve oni ovládajú klapky na lietadlách a tento prístroj musí mať takýto dizajn kvôli aerodynamike. Všimli ste si aj vy, že keď si kúpite napríklad zubnú pastu alebo nejaký iný produkt, môžu na ňom byť tieto zvláštne farby? Mnohí ľudia si myslia, že farby znázorňujú zloženie produktu a napríklad zelené farby pri zubných pastách znázorňujú organické zloženie. No toto je samozrejme nezmysel a pre nás, zákazníkov, nemajú tieto farby žiadny zmysel. Tie sa dávajú na produkty v továrniach, aby ich stroje v rýchlosti mohli vďaka laseru preskenovať, aby sa celý proces mohol diať rýchlejšie a rýchlejšie. Na prvej priečke sa umiestnila táto vec na vrchu bojových helikoptér. Určite ste už niekedy videli nejaký bojový vrtuľník, ako je napríklad bojová helikoptéra Apache. Táto guľa má za úlohu dávať informácie o nepriateľských cieľoch, ako sú vzdialené, poprípade aké prekažky sa nachádzajú medzi cieľom a helikoptérou. Vďaka týmto informáciám dokáže palebný mechanizmus vypočítať optimálny výstrel pre samonavádzacie rakety. Možno sa pýtate, prečo by ho armáda dávala na vrch? No toto je pomerne jednoduché, pretože keď je tento mechanizmus na najvyššom bode helikoptéry, nemusí sa nepriateľovi ukazovať celá, ale bohate stačí, keď spoza nejakej hory vykúkne iba táto guľa a vrtuľník dokáže zasiahnuť cieľ bez toho, aby musel ohroziť celú helikoptéru. Dúfam, že sa ti toto video páčilo. Určite ho lajkni, ako som už na začiatku povedal. A nevidíme sa o 2 dní, pretože som sa rozhodol, že do Vianoc vydám každý deň aspoň jedno video, takže zajtra sa vidíme. Zatiaľ si môžete skrátiť čakanie pozretím si minulých dielov alebo ďalších zaujímavých videí na mojom kanáli. Prajem vám pekný zvyšok dňa, váš Otomo.